Dobrý deň, práve sa začína jedno z ďalších vydaní Diskusie na palete. Naším dnešným hostom je poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za Slovenskú národnú stranu Pavel Ľupták. Pán poslanec, málo kto vie, že v politike ste už vlastne druhýkrát, pretože prvýkrát ste do nej vstúpili začiatkom 90. rokov, boli ste členom KDH, potom neskôr tej slovenskej verzie SKDH. Potom ste odišli, mali ste vlastne nejakú 30-ročnú pauzu a opäť ste sa do nej vrátili, tento raz už ako poslanec Národnej rady. Trošku nám približte svoj príbeh. Tak ja som si myslel, že sa už do politiky nevrátim. Bol som taký trošku vyhorený aj z tej vnútrostranickej politiky, z tých rôznych nejakých bojov, treníc, ktoré bývajú určite v každej normálnej politickej strane so štruktúrami. Ale zhruba rok a pol dozadu som bol oslovený dokonca od 5 politických subjektov, či by som nešiel na ich kandidátku a nakoniec som si teda kývol na subjekt Národná koalícia na čele s pánom Rudolfom Huliakom a táto strana išla v takej kombinácii alebo tichej koalícii so Slovenskou národnou stranou. Prečo práve táto časť politického spektra? Bol som národne vychovaný, otec pracoval pre Maticu Slovensku a logicky z tých debat, ktoré boli doma, takéto vzdelávanie, tak ani mi neprišlo, že by som mal byť nejak inak orientovaný, lebo za toho bývalého režimu tam to nebolo tak delené to spektrum, že svetoobčiansky alebo národne, ako sa to delí dneska. Takže v podstate všetky strany by mali byť národne orientované, bohužiaľ to tak není. Ale celoslovenský známy ste sa stali ešte pred tým druhým vstupom do politiky. Nakrúcali ste videá, ktorých ste rozoberali medzinárodný finančný systém a tieto zaznamenali veľký úspech. Prečo ste sa dali práve na túto cestu? Predtým ste aj prednášali o týchto finančných otázkach. Takže čo bol dôvod? Dôvod bol, že po tej kríze v 2008 roku som prišiel o dosť veľkú čiastku z podielových fondoch jednej slovenskej banky a to bol taký impuls, že som sa začal zaujímať o finančný systém ako taký, ako fungujú banky, ako fungujú centrálne banky, ako sa tvoria peniaze a ako vlastne funguje ten finančný trh, čo nie sú iba banky, ale sú to aj poisťovne, sú to ratingové agentúry, sú to burzy. A čím som išiel hlbšie a hlbšie, tým sa mi zase rozkryvalo viac a viac vecí, ktoré neviem. Čiže pracne som si musel aj v zahraničných médiách, literatúre dohľadávať, ako to celé funguje. A keď som dospel k určitému poznaniu, že skôr či neskôr tento finančný systém ako celok nedopadne dobre pre bežného občana, musí sa nejak zmeniť, skolabovať, či už riadenie alebo neriadenie, tak som začal robiť verejné prednášky s cieľom ľudí na to upozorniť, že toto a toto sa deje a ako si tí ľudia majú počínať so svojimi peniazmi. Čiže aby sa im nestalo niečo podobné ako vám napríklad, ale vy ste už predtým pôsobili v nejakých ekonomických funkciách? Ja, aj keď som vzdelaním strojný inžinier, ale bol som po revolúcii ekonomický námestník v 2 spoločnostiach a v niekoľkých predstavenstvách a dozorných radách, takže v tej oblasti podnikovej ekonomie som celkom doma. Takže neboli ste nováčikom v tej finančnej sfére. A zrejme tou motiváciou vstupu do politiky bolo aj to, že ako poslanec budete mať väčší dosah na verejné dianie. A mnohé z tých vecí, ktoré ste kritizovali, aj v dobrom teda ovplyvniť. Je to tak? Je to presne tak. A ako som spomínal, že takouto motiváciou je ľudí varovať, vystrihať pred nejakými vecami. Nechcem tu byť teraz katastrofista, ale celkom dobre som si naštudoval za posledných 100 rokov finančný systém. A bolo tu niekoľko zmien a všetkým týmto zmenám vo finančnom systéme predchádzali svetové vojny. Hej, a bližšie je to v mojej prednáške História peňazí. Vieme, aká strašná bola prvá svetová vojna, druhá ešte strašnejšia, po nej došlo takisto k finančnej zmene. A keďže tento svetový finančný systém, ktorý máme, tzv. Kingstonský svetový finančný systém sa naplnil, nefunguje, je pred nejakým koncom, a ešte sa o tom asi zmienime v tejto debate, veľmi sa bojím, že tí ľudia, ktorí sa tak nejak pasovali za
pánov sveta, že tej zmene opäť bude predchádzať veľká, nedaj Bože, 3. svetová vojna. Ale radový poslanec asi ťažko môže ovplyvniť ten svetový monetárny systém, fungovanie toho celého. Áno, radový poslanec určite nie, dokonca aj keby bolo v slovenskom parlamente všetkých 150 poslancov tak orientovaných ako ja, tak so svetovým finančným systémom nespravíme nič. Toto nech si ľudia uvedomia, že tak ako nezastavíme búrku, ktorá prichádza, bohužiaľ, môžeme si tak zobrať dážnik alebo nechodiť von, to je celé, čo môžeme urobiť, ale podstatou toho, že ako poslanec mám väčší mediálny dosah, aj pozvanie do tejto televízie je samozrejme toho dôkazom, takže kto si zobere nejaké tie moje informácie, fajn, kto si nezobere, tak je to jeho vec. Čiže môžete hlavne ľudí varovať a informovať o tom, že ako by sa mohli zachovať a čo by mali v niektorých situáciách robiť. Takže sa dostaneme k tomu, čo ste naznačili už teraz v ďalšej časti rozhovoru. Hovorí sa, že za všetko zlo dneska, ktoré je, môžu vraj Feničania, lebo vymysleli peniaze. Ale ja si myslím, že na peniazoch ako takých nie je nič zlé. Je to v podstate len nejaká zástupná hodnota tých tovarov. Chyba sa asi stala vtedy, keď vznikla prvá bankovka a keď vznikol prvý úrok. Viete nám o tom niečo povedať? No, áno. Hej, samozrejme, prvá papierová bankovka vznikla v roku 1767, teda v Európe. Hej, predtým ešte pár 100 rokov to vymysleli Číňania. A bola tu Bank of England a skrátka tí ľudia, ktorí držali vtedajší svetový finančný systém, to bola rodina Rothschildovcov, tí sú tam dodnes samozrejme, tak vymysleli krásnu vec. No, dovtedy boli peniaze zlato, v tej podobe minci samozrejme, alebo striebro. A požičiavalo sa to na úrok. No a keď vymysleli papierové bankovky, logicky tlačili dvakrát toľko týchto papierových bankoviek, ako bolo toho striebra alebo zlata v tých trezoroch. A to by ešte nebolo také zlé, ale oni si na to účtovali úrok. Čiže na vytlačený papier, keď požičiam, účtujem si úrok, tak to už je podľa mňa ťažký prúšvih. Hej? A v tých svätých knihách sa písalo, že nebudeš požičiavať bratovi na úrok, či už to boli Židia, či to bol islám, alebo aj v kresťanstve úrok bol pomenovaný ako zlo. A toto je problém dnešného sveta. Čiže tam sa začalo nejaké to moderné otroctvo, o ktorom dnes hovoríte. A to sa stále v priebehu tých stáročí sa to vylepšovalo. Až teraz stojíme na prahu čohosi úplne nového, čo umožnila digitálna éra, a to je príchod tzv. Digitálneho eura. Povedzme si o ňom niečo bližšie, pretože ľudia majú pocit, že digitálne euro to je v podstate už to, čo máme dnes, že teda máme nejakú kartu, môžeme platiť bezhotovostne, ale digitálne euro je niečom úplne inom. A je to tak. A ja by som vyzval ľudí, ak možno neporozumejú teraz, čo budeme hovoriť, tak nech si to pustia 2-3 krát, aby pochopili, že o čom je vlastne to digitálne euro. A už viac ako 10 rokov počúvame Bitcoin, virtuálne meny, kryptomeny a ako mnohí ľudia na tom zarobili a tak ďalej. Na úvod by som každého varoval, kto sa v tomto skutočne nevie orientovať, aby do týchto vecí nešiel. Zvlášť na základe nejakého telefónu, nejakého kvázi obchodníka, čo bude ponúkať neznalým ľuďom kryptomeny. V priebehu tohto mesiaca sa na mňa obrátili dvaja moji známi, nezávisle od seba, že urobili takýto obchod, dali každý 10 000 eur niekde na základe niečoho, nič nemajú v ruke a firmy už neexistujú. Hej, a prišli o peniaze, takže tak. A teraz, aby ľudia rozumeli aspoň zhruba vlastným peniazom, čo to znamená a pochopili, že čo prichádza, teda to digitálne euro. A ja by som to vysvetlil takto. Peniaze v papierovej podobe a v minciach nemusíme vysvetľovať. Máme ich v ruke, jedine môžem o ne prísť, keď mi ich zoberie povodeň, vietor, alebo neviem čo, alebo zožere inflácia. Zlodej, hej, tak to je tá nevýhoda kvázi. Ale to vám môže ukradnúť aj virtuálne, aj z účtu. A druhé sú tie peniaze, ktoré my vnímame ako na účtoch, s ktorými platíme platobnou kartou. A teraz treba vedieť, ako vznikajú tieto peniaze.
Tie papierové a mince má tú ich tvorbu vo svojej starosti držbe centrálna banka alebo centrálne banky. Hej, tie vydávajú mince a bankovky. A tie digitálne peniaze, čo máme na tých účtoch, tie tvoria komerčné banky takzvanou multiplikáciou. Čo je to multiplikácia? Skrátenie, keď si niekto na planéte alebo v tom finančnom systéme zoberie úver, tak banka vytvorí nové peniaze klikom v počítači, nemôže nekonečne, oproti základnému imaniu a sú tam nejaké pravidlá. A to sú peniaze, ktoré boli novo vzniknuté, to nebol majetok banky. Hej, a na tieto peniaze si banka účtuje úrok. Táto ľahká tvorba tých peňazí, a to sa volá bankovníctvo čiastkových rezerv, že banka nepožičiava svoje peniaze, má čiastkové rezervy, ale má možnosť vytvárať nové peniaze. Tak my to všetci voláme, že peniaze. Mám peniaze na účte. Ale peniaze v dnešnom systéme sú iba tie bankovky a mince. A ak mám peniaze na účte, ako náhle ja vložím papierových 100 eur do banky, tak banka ich prekonvertuje na tie digitálne peniaze, ktoré sa mi tvária ako keby, že výpis na účte, že mám tam 100 eur nových. Ale ak by som chcel byť presný faktograficky, tak to je moja pohľadávka voči banke. To už nie sú peniaze. Banka s týmito nulami jednotkami môže podnikať, môže ich ďalej požičiavať, môže ich multiplikovať. A ak by banka skrachovala, čo sa deje veľmi často vo svete, nemá povinnosť mi ich vrátiť. To je ten problém. A aj v tých našich zmluvách o bankových účtoch, tam sú takými tými malými písmenami, v prípade krachu banky neobracejte sa na banku alebo na správcu konkurznej podstaty banky, ale obráte sa na Fond na ochranu vkladov Bratislava, ulica, číslo domu. Takže vy ste popísali ten skutkový stav, ale čo v skutočnosti to digitálne euro je? To je veľmi dobrá otázka. Digitálne euro v tom absolútne presnom ponímaní a v tom, ako to myslia centrálne banky, je plná náhrada hotovosti. A teraz to vysvetlím. Hej. Predstavme si, že už máme to digitálne euro, bude zavádzané postupne. Mali sme rokovanie finančný výbor s vedením Národnej banky Slovenska, kde sme dostali materiál presne zavádzanie termínov digitálneho eura a všetky tie etapy, ktoré sú. Čiže je to v podstate náhrada hotovosti. A teraz si predstavme, že keď bude zavedené digitálne euro, tak budeme mať ako keby 3 druhy peňazí. Za prvé budú to tie bankovky mince, čo poznáme. Za druhé budú to tie peniaze kvázi na tom účte, ktoré vznikali tou multiplikáciou. A za tretie budeme si mať možnosť riadiť ešte ďalší účet v tej či onej komerčnej banke a tam bude to digitálne euro. To je tá digitálna peňaženka? Bude tá, nazvime to digitálna peňaženka. Bude to vo forme nejakej mobilnej aplikácie, dajme tomu v našom telefóne. A toto digitálne euro bude generovať centrálna banka. Čiže už nie je naša Národná banka Slovenska, ani naša banka, ale centrálna Európska centrálna banka. Tak. A tie komerčné banky, oni nám ten digitálny účet zriadia, ale nebudú môcť vytvárať tieto digitálne eurá, bude to iba vzťah komerčná banka versus centrálna banka o správe toho nášho účtu a za to budú mať nejaký poplatok. A teraz si zoberme, že mám v banke účet s digitálnym eurom a samozrejme ešte peniaze na účte v tej klasickej podobe a banka skrachuje. Čo sa stane? O tie peniaze na účte opäť sa bude musieť obracať na Fond na ochranu vkladov. Ale keby banka skrachovala a ten účet v digitálnom eure, tak na to nemá krach komerčnej banky dosah. To je ako keď mám hotovosť. Hej? Takže toto je ten podstatný rozdiel. Keby som ešte mal niekde v sejfe, v banke nejaké šperky, cennosti alebo hotovosť, aj keď myslím si, že v sejfoch banky sa nemôže ukladať hotovosť, ale teoreticky, že by tam bola, tak takisto v schránkach, vo veciach uložených schránkach banky tam sa netýka ako keby týchto vecí krach banky. Prídem len o tie peniaze ako keby na účte, čiže to je tá moja pohľadávka voči banke. Čiže všetci klienti zatlieskajú, to je super, ja chcem digitálne euro. Z logiky finančného systému, aký je, keby si všetci klienti vybrali peniaze z účtu a prekopírovali na digitálne euro,
na nejaký špeciálny, čo už môžu urobiť, tak keby všetci klienti, všetky peniaze, okamžite všetky banky padnú. Preto v tej prvej etape bude iba nejaká hodnota 2, 3, 4, 5 tisíc eur, ja teraz neviem, jak to bude riadiť Centrálna banka, koľko peňazí si môžeme dať na ten náš digitálny účet. Bude to limitované, aby nebola ohrozená stabilita komerčných bank. Ale ja si myslím, že bežný človek je zvedavý na to, že prečo sa vlastne to digitálne euro zavádza, aký je vlastne zmysel toho zavádzania. No, keď si prečítame materiál, ktorý vydáva Európska centrálna banka, alebo ktorý som videl v Národnej banke Slovenska správu o digitálnom eure, tak tam sú samé pozitíva. Tie pozitíva napríklad, ktoré už poznáme s platením platobnými kartami, hej, že je to rýchlejšie, že môžem platiť hneď na druhý koniec sveta, nákupy na internete a tak ďalej. Ako jediná výhoda toho digitálneho eura sa javí v týchto materiáloch, že to bude celé rýchlejšie, to je takzvané online platby, čiže cez internet, a že sa tu zavádza jedna veľká novinka, že môžu byť aj tzv. Offline platby. Vysvetlím. Offline znamená odpojený z internetu. Že my dvaja sme niekde, neviem čo, kde nie je internet, vy máte mobil s tzv. NFT čipom, to sú čipy, ktoré presne vedia určiť, že ste to vy a ja vám zaplatím niečo a prejde to jednoducho cez Bluetooth, to prejde a nejde to cez ten internet a nejde to cez naše účty. Že nutne nemusím mať zriadený účet v banke, ak chcem platiť na internete alebo vám poslať peniaze alebo prijať nejaké peniaze. Pokiaľ to sú to samé výhody a teraz tie nevýhody. Hej. Tie nevýhody, teraz budem hovoriť iba o možnosti. O možnosť sledovania pohybu každého jedného digitálneho eura alebo digitálneho centu. Ako je to dohľadateľné, dosledovateľné, že ja som dneska si kúpil, ja neviem čo, chlieb, zaplatil som v nejakom obchode, obchodník za to kúpil múku, alebo čokoľvek a vidno, ako to euro cestuje. Ale to sa dá už aj dnes, nie? To sa dá dnes iba čiastočne výpisami z účtu a dá sa to veľmi ľahko obísť, že potom sa to celé tak dá spraviť, keby sme veľmi chceli, že sa to sledovanie tej platby stratí. Takže toto je absolútne sledovanie a za ďalšie táto digitálna mena je programovateľná. Že sa dá naprogramovať, že napríklad pán Lupták má veľkú spotrebu, teraz ja neviem čoho, hej, má veľkú uhlíkovú stopu, tak mu obmedzíme nákup, ja neviem, benzínu alebo nafty. Hej, a že si môžem kúpiť, ja neviem, 50 litrov nafty za mesiac a potom by to už nedovolí viacej kúpiť za to digitálne euro. A dá sa to namodelovať na čokoľvek, že pán Kapusta, ja neviem, bude veľký rusofil a rusofilom vôbec zakážeme platiť digitálnym eurom. Vymýšľam si samozrejme, nehlas nikto nechytá za slovo. Čiže je to ako nožík sám o sebe, dobre, krajam si s ním chleba, fajn, ale je tu možnosť, že bude aj zneužitý na vraždenie. Vedenie Národnej banky, keď som sa na toto konkrétne pýtal, že toto nebude sledovanie a nebude programovanie. Áno, ja si to vysvetľujem po slovom v prvej etape, alebo v nejakej druhej, ale tá možnosť tu je. Inakšie by sa náročne celosvetovo nezavádzali tieto digitálne meny kvôli nejakej výhode, že si môžeme platiť tzv. Offline. A teraz najväčšia výhoda toho digitálneho eura, ja to ešte poviem, a teraz ma to napadlo. Sme v Európskej únii. Je to nejaký spolok ekonomicky rozdielnych krajín, alebo krajín s rozdielnou ekonomickou výkonnosťou. Krajiny tzv. PIG, to znamená Portugalsko, Taliansko, Grécko a tak ďalej, logicky nemôžu byť v jednom menovom koši s takými ekonomikami, ako je Nemecko, Francúzsko. Čo sa týka Slovenska a Česka, my sme jednoducho prívesok nemeckej ekonomiky, nám je to skoro jedno. Hej. Takže predstavme si, že už máme spustené to digitálne euro, ľudia to majú radi, dokonca tlačia na to, aby sa ten limit zvýšil. Banky majú problém, aký majú, to znamená, vo svete je toľko tých digitálnych peňazí súčasných, ktoré nie je možné stiahnuť.
celý ten svet je zadlžený, nielen Európska únia. A to sa nedá splatiť výkonnosťou ekonomiky. Oni to jednoducho musia redukovať nejakým rezom. Možno to bude ten veľký reset. A to digitálnou formou je to najľahšie vlastne. A teraz zrazu ten starý systém začne kolabovať. Ľuďom to inflácia s tým spojená im vygumuje peniaze. Krachom bank prídu o peniaze, uchovajú iba to, čo majú v hotovosti a na tom digitálnom účte. A bude nový svetový finančný systém. A keďže to digitálne euro vydáva centrálna banka, nemusí tlačiť nové bankovky, nemusí nič vymýšľať, nemusí raziť nové mince, preprogramuje sa to za jeden deň a bude euro 1, euro 2, euro 3, pracovne si to takto nazvieme, a tie krajiny toho pigu zrazu budú mať euro s iným kurzom, týmto kurzom a to jadro, nazvime to tak to bude to euro 1, a to bude euro 2 a prípadne ďalšie euro 3 a bude to veľmi jednoduché a rýchle. Čiže po prípadnom kolapse meny tak naštartovanie iného menového systému je detská hračka. Čiže dá sa povedať, že tento proces je už nezvratný, lebo hovoríte o tom ako o hotovej veci. Čiže to digitálne euro sa zavedie v každom prípade? Áno, lebo najprv bola nejaká prieskumná fáza, niekoľko rokov od roku 2021, a 18. októbra minulého roku bola spustená prípravná fáza digitálneho eura, prípravná fáza 1 a po nej bude nasledovať prípravná fáza 2 a potom spustenie na ostro digitálneho eura. Čiže toto už beží, už sú vybraté alebo vyberajú sa firmy, ktoré to budú robiť. Musí sa zmeniť legislatíva, toto všetko beží. Pýtal som sa kedy, každý sa pýta kedy. No tak dostal som odpoveď možno v lepšom prípade na konci tohto roku, možno niekedy v budúcom roku, čiže nie je tam stanovený presný termín, že by sme ho nedodržali, keby sa to zverejnilo. V princípe to bude vo veľmi krátkej historickej dobe, lebo tu bola tá prípravná fáza a podľa môjho názoru súkromného, nech mi odpustia teraz všetci predávači virtuálnych mien, uvedenie Bitcoinu a ďalších virtuálnych mien to bola ešte prvá etapa prípravnej fázy, ako ľudia zareagujú na menu, ktorá vlastne sú nulé jednotky v počítači. Čiže úspeli sme, ľudia na to skočili veľmi, hlavne mladší, veľmi ľahko a rýchlo, takže už v tej ostrej príprave to bude podľa mňa bezproblémové. Ale čo to môže zmeniť? No? Keď vieme, ako funguje Európska centrálna banka, lebo sme v eurozóne, tak je to rozhodnutie nejakej tej rady Európskej centrálnej banky, kde každý štát má nejaké zastúpenie. A keby Slovensko malo všetkých národných poslancov aj vedenie Národnej banky a sme nesúhlasili, nič sa nezmení. To je tá nevýhoda, že sme v nejakom konglomeráte nejakých krajín. Tak ako teraz v Spojených štátoch už sú tam nejaké problémy, Texas a tak ďalej a už sa dohadujú pomaly už aj vojensky, že či migranti z Južnej Ameriky áno, alebo nie. Čiže keby sme, inak povedané, keby sme neboli súčasťou EÚ, tak máme väčšiu šancu sa vyhnúť týmto veciam? Áno, keby sme neboli súčasťou EÚ môžeme byť, ale keby sme mali vlastnú menu, keby sme neboli v eurozóne, teda v tom balíku krajín, čo platia eurom. Čiže vlastne to sa netýka Maďarska, Česka a Poľska, ktoré majú vlastné meny. Presne tak, to sa netýka týchto vecí. Ale týka sa to ich bank, lebo aj ich banky vedú účty aj v eurách. Čiže logicky budú viesť účet aj v tom digitálnom eure, keď teda niekto chce mať digitálny účet. Takže to bude tak kvázi za rohom. A z tých veľkých krajín bude a je veľmi silný tlak na to, aby čím skôr tieto krajiny opustili vlastnú menu a prišli do tej eurozóny. Ale je možné, že to bude euro 1, euro 2, euro 3. A môže sa bežný občan Slovenska, ktorý nesúhlasí s zavedením digitálneho eura nejakým spôsobom brániť, že teda nejak sa vyčleniť z toho systému, nepoužívať ho, používať napríklad len hotovosť? Alebo je to sci-fi iba? No, môže sa chrániť, takto by som to povedal. Čiže ja to tak ľudovo poviem, keď idem na výlet a viem, že môže aj pršať, tak si zoberiem pršiplášť. Hej, a tak sa chránim pred tým dažďom, že mi to až tak neublíži, ale tú búrku nezastavím. Takže ľudia si môžu chrániť úspory rozumným investovaním do hmotných vecí. Hej, či sú to umelecké predmety, drahé kovy, čokoľvek, stavebné drevo.
niečo, čo ľudia budú chcieť vždy a čo sa bude vždy dať predať. Hej, ale bohužiaľ možno 80% ľudí na Slovensku nemá voľné zdroje na investovanie a žijú od do. Hej, tak to je zase problém potom. Paradoxne ešte za minulej vlády bol schválená zmena v Ústave Slovenskej republiky, ktorá zaručuje aj právo na hotovosť. Ano. A teraz sme svedkami, že Európska centrálna banka žiada od Slovenska, aby toto v ústave zmenila. Ako to hodnotíte? Z pohľadu Európskej centrálnej banky, keďže my sme sa vzdali vlastnej meny, alebo boli sme vzdaní vlastnej meny, a tak to by som to povedal, majú pravdu. Čo si my môžeme túto osobovať právo, že či bude alebo nebude hotovo zachovaná, keď to nie je naša banka. To je nadnárodná banka pre nás. Keby sme mali vlastnú menu, nech sa páči. Takže tu aspoň ľudia vidia, že je dôležité mať vlastnú menu nielen z tohto, ale aj z hľadiska nástroja ovládania vlastnej ekonomiky. Vlastná mena je nesmierne dôležitá. Dneska sme povedali veľmi veľa negatívnych vecí a aby sme v ľuďoch nevyvolali úplne totálnu depresiu, lebo podľa mňa vždy existuje nejaké východisko, tak povedzme mi nejaké svetielko do budúcnosti, že možno, že by vývoj mohol mať ale nejakú alternatívu, alebo nie? No, čo sa týka tej menovej politiky, ja myslím si, že mohol by mať iný vývoj, ale musela by tomu predchádzať ako veľká celosvetová katastrofa, veľká vojna alebo niečo také, že by sa to potom zmenilo už nejak ináč. Hej? Ale zatiaľ tí, ktorí držia tie peniaze vo svete, tak to majú ako pevne v rukách, to ako hovorím zodpovedne. Z niektorých mojich videí vyplýva, že máme taký obľúbený ostrov Mauritius, pomerne malý ostrov v Indickom oceáne. A keď idete do hlavného mesta a vidím tam ten budovy tých veľkých bank, kde na streche zlatá pyramída, hej, a tak ďalej, tak jednoducho, no majú to v rukách. No. Tak... Čiže inak povedané, na to, aby sme sa mali lepšie, tak musí prísť najprv katastrofa. Tak to je môj názor, hej, ale tešme sa, že sme zdraví, že sa máme radi, nesmieme sa stresovať a snažme zarábať finančné prostriedky a ukladať si ich ako rezervu, lebo je rozdiel, či som bohatý alebo chudobný. A teraz definícia Roberta Kiyosakiho bohatého človeka je nasledovná. Keby mi v tento moment vyschol zdroj všetkých príjmov a ak som schopný 5 až 8 rokov platiť všetky svoje účty z úspor, som bohatý. Isté, niekto má mesačný rozpočet 1000 eur, niekto 20 000 a je mu málo, takže není to o množstve peňazí, ale o finančných rezervách a životnom štýle vo vzťahu k množstvu peňazí v mojich rezervách. A keď som skromný človek, tak budem bez stresu. A mám ten čas, keby sa čosi stalo s mojou rodinnou ekonomikou alebo s tou svetovou, slušne prežiť. To je taký môj odkaz ako ľuďom. Hej. Neísť prehnanie do úverov, zodpovedne nakladať s peniazmi, nekupovať si veci, na ktoré nemám, ale len preto, aby som dobre vyzeral, či je to dobré oblečenie, alebo drahá dovolenka, alebo drahé auto. Ak na to nemám, ak zarábam 1200 eur mesačne, no nebudem si kupovať na pôžičku auto za 50 000, no tak si kúpim za 15 000, hej. Takže asi tak. Tak aj tým, že ste teda v parlamente a že ste súčasťou tejto vládnej koalície, ktorá mnohým týmto veciam sa snaží čeliť aspoň čiastočnými nejakými opatreniami, ako je napríklad pomoc pri hypotékach teraz a podobne, tak dúfajme, že teda tam vydržíte čo najdlhšie, že tá koalícia vydrží 4 roky. A k tomu sú ale potrebné aj médiá a mediálna stabilita. Takže v tejto súvislosti sa chcem opýtať na záver niečo, čo celkom nesúvisí s tým, čo sme doteraz hovorili, ale ide o to, že táto koalícia robí nejakú robotu v prospech občana, ale médiá zjavne nie sú jej naklonené. A preto, keď by ste čokoľvek pozitívne urobili pre blaho národa, ak sa to v médiách prezentuje inak, alebo sa to vôbec neprezentuje, je to pre túto koalíciu absolútna nevýhoda a preto sa pýtam, že čo urobí koalícia preto, aby sa zmenilo mediálne prostredie
aby sa nejak ošetrili legislatívne médiá a hlavne, čo sa urobí s verejnoprávnymi médiami alebo RTVS, pretože vy to máte ako SNS vlastne vo svojom rezorte. Áno. Doteraz sme sa bavili o programovateľnej mene a teraz tie médiá to je o programovaní mysli, ako to bolo doteraz. Áno, tie tzv. Hlavné televízie aj mainstreamové denníky či týždenníky sú v súkromných rukách. Hej? Takže tu je určité obmedzenie, ako keby, že nemôžno ich takzvané ovládnuť, ale je možné prijať zákony, aby, ak sa budeme baviť o politike v týchto médiách, aby tá diskuzia a tie články boli vyvážené, aby sa nebavili iba z jedného politického spektra o kľúčových veciach, ako je, ja neviem, ekonomika, vojna na Ukrajine a čokoľvek. Vždycky každá minca má dve strany a nech si divák urobí názor. Jeden politik má názor taký, z takého politického spektra, druhý inaký. Iná problematika je verejnoprávna televízia, na ktorú sa skladáme všetci z našich daní a tá by mala byť absolútne vyvážená. Všetky vlády, ktoré prišli po tom prevrate, mali tendenciu tú televíziu, či už česká vláda alebo slovenská, nejak dostať do svojej držby, aby ju teda mohli ovládať. To nie je správne. A tam sa tie zmeny nejaké musia urobiť. Takže je niekoľko scenárov, ako to dosiahnuť, lebo treba dodržať zákony, ktoré sú, nemôžeme zase meniť tie mediálne rady od buka do buka a vyhadzovať riaditeľov len tak bez dôvodu. Takže musí byť dodržaný zákon a u nás túto problematiku má na starosti samozrejme predseda mediálneho výboru, pán Michalko, rokuje sa o tom v koalícii, ministerka kultúry, pani Šimkovičová. Čiže tie veci sa riešia, neláme sa to cez koleno a verím, že sa to podarí tak, že nie, že bude z tej STVčky trčať názor Smeru Slovenskej národnej strany a Hlasu, ale že to bude vyvážené, aby ľudia videli, takto vyzerá vyvážené informovanie v médiách. A v tom by tá naša televízia mala byť príkladom. Doposiaľ to tak samozrejme nebolo. Takže je to na tých ľuďoch, aby fakt si veci overovali a nebrali všetko, čo sa povie v tých médiách, hlavne tých súkromných, lebo tie niekomu patria. A ten majiteľ presadzuje tie svoje názory cez tieto médiá na programovanie mysli bežných ľudí. To nie je iba na Slovensku, to je všade vo svete. Takže to boli záverečné slova nášho dnešného hostia, Pavla Ľuptáka. Vám ďakujem pekne za to, že ste prišli a niekedy na budúce sa možno uvidíme. Ďakujem pekne. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie Diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.